No si sa čudujete, že čo to nak robím, no hlavne v kreatíve, keď kreatív je prenubou. Úplne mi to nevychádza, okej. No, mal som to robiť od konca, no ak tam skončil, tak by to bolo rýchlejšie. Rád by som tak skončil, kebyže idem tam. Takže, asi sa čudujete, no ale mám to veľmi veľa na práci jednoducho. Mám to na Thinking server, no to robím môj, no ale na Thinking serveri mám dva bunkre. Jeden je pásca, tam je iba glowstone. A jednoducho čestka, kde je akože že poklad z roku 1900 niečo. No teraz je rok 2020, takže... No a vlastne v tej truhu... No, tým sú tie antička. Samozrejme, ale... Počkať. Ale tam musia byť dve. Dva bloky. Počkaj, rok sú tri. Toto musí byť takto. Rok sú dva. Tak, prvá sa bol z tri, prvná pol hodinka. Viem, by ste to mali rýchlejšie, ale problém je jednoducho. Napríklad tam som mi raz stalo 3, no tak ja som musel posunúť úplne celé zo 3 krát sa mi to stalo. Hej, a teraz sa skončilo presne takisto, ako to bolo na začiatku, takže... Neba s nejakými tými to... Vlastne... Napíšte do komentárov, že aké tam budú otázky. Lebo no isto to každý skoro pozná. Skoro. Druk. Vlastne. Vlastne to na... Tak to no vlastne to je jedno, že... Po reklame. Strik. Samozrejme. No vlastne to na... Aj tak to není dokončené, takže ďalší strich. OK. Tak už to má byť. Bum, bum. Takže vlastne tu na takto budú otázky. No vlastne, keď ona takto vôjde, no vlastne bude takto napísané, že... Áno. Vráť. Počkaj, vráť sa na štart. Ajajajaj. Takže vlastne, napríklad to na, že bude. Vlastne to bude asi robiť až takto, takže ďalší strich. Vlastne sa mám to urobiť tak, že... No vlastne, tu nejak nefungujú komandy. Neviem, tam len je komandy blok dokonca. Dokonca. Vážne. Lebo tu robí verzia tak 1.3. Alebo 1.2. Nejako takto je verzia Minecraft Woodstock, takže... Nechcem sa mi platiť za reálne. Ale musím končiť. Tak, čaute. Zatiaľ to pripravím.